Dámy a páni, pán Štefan Skrúcaný. Humor Tomáša Hudáka je ostrý ako britva, len škoda, že ňou máva tak gramblavý holič. Tomáša si rodičia adoptovali z útulku a vlastne až po troch rokoch zistili, že to nie je šimpanz. Lebo šimpanz nekokce. Ak máte pocit, že ho vidíte v noci na ulici a trošku ho ťahá do boku, nie je to tým, že by požil alkoholické nápoje, je to tým, že závažnosť jeho myslenia ho rozhadzuje. Pamätám si na Tomášove začiatky, keď náhle odišiel z Chippendales a dal sa na humor. Hudák je ten vzácny prípad človeka, ktorý bez brady vyzerá ako chlapček a z bradou ako pedofil. Ako to už Šoko spomínal, on má veľmi slabú telesnú schránku. A to už od narodenia. On keď bol naposledy v detskom tábore, tak ho prišla oslobodiť americká armáda. A dámy a páni, pán Tomáš Hudák. A teraz vážne, Štefan Skrúcaný, žijúca legenda. Zatiaľ. Neoddeliteľná súčasť slovenskej humoristickej scény. Ono, keď sa povie jeho meno, hneď sa vám vybaví aj to druhé, ktoré k nemu už neodmysliteľne patrí. Erika Judiniová. Inak, ty si uvedomuješ, že vy ste svojou svadbou v lani zatienili aj také hviezdne sobáše, akými boli v roku 2015 nepochybne svadby Vaša Patejdla či Karola Poláka. A to, že ste skončili ako top 1, je vaše šťastie, že Martin Jakubec nestihol požiadať o ruku Magdu Pavelekovú. Števo, a je čas si to uvedomiť, sa nezmazateľne zapísal do našich životov. Ako by sme nemohli poznať pesničky, na ktorých sme viacerí doslova vyrástali. Haraší mi z teba, Joko, alebo ide ťava Saharou. Ja viem, nebola to zrovna hudba kvalit Schumana, hej, aj nekláne nách muzík. Ta-na-na-na, ta-na-na-na. Ale tie videoklipy, hej, to... To kto točil? Ja sa priznám, mal som len 16 rokov, keď sa začal vysielať Telecvoking. Naozaj, to bola relácia, ktorej sa ľudia smáli nahlas už len preto, že niekto vyslovil, že kauza Gauleiter, hej. To boli časy, keď existovalo ešte slovné spojenie koaličný partner. To bola doba, keď, ako by povedala Adela Banášová, ešte bola sloboda slova. Skrátka časy, keď Erik Aresta spieval, Ivan Gašparovič šéfoval parlamentu a Štefan Skrúcaný robil politickú satiru. Štefana som poznal iba z obrazovky, priznávam. Prvýkrát sme sa stretli až na VŠMU, ale ten okamih mám vyrytý v hlave ako dodnes. Pozrel sa na mňa a ja som mal pocit, že mi chce niečo dôležité povedať. A na tie slova nezabudnem dodnes. Tú kávu som chcel s mliekom do p***a. Ja viem, pre ňou som bol len ďalšia nepodarená návšteva v McDonalde, ale... Pre mňa to bol splnený sen. A zďaleka som nebol jediným, koho stretnutie so Štefanom natrvalo poznačilo. Napríklad pre takú Mirku Kosorinovú je dodnes stane s tebou Les Dance vrcholom kariéry. Ak by som mal určiť ten váš, skončil by som pri rozhodovaní medzi tromi možnosťami. Miss Domaša, Miss Piš alebo Miss Zemplínska Šírava. Štefan Skrúcaný je asi jediný človek, ktorý odmoderoval toľko súťaží krásy, koľko Elan odohral posledných koncertov. Nie, naozaj, mnohí mu vyčítajú, že najnovšie moderuje aj meetingy siete. Akože ja mu to nezávidím. Lebo musí to byť strašne ťažké tváriť sa, že tam ľudia naozaj prišli kvôli Radovi Procházkovi. Štefan Skrúcaný je totiž prototypom showbizovej megastar, ktorá dosiahla asi všetko, čo sa v
televízia dá dosiahnuť, o čom sa dá snívať. Nahral niekoľko počúvateľných albumov, účinkoval vo viacerých vysoko sledovaných seriáloch a boskával sa s Mišom Hudákom. Čo by za toto všetko dal Viktor Horian? Boli však aj projekty, ktoré úplne nevyšli. Pre muzikál Niekto to rád horúce by sa aj dnes niektorí najradšej prepadli pod zem. Zuzu Marošovu po ňom napríklad našli až v Belize. V Let's Dance ste zase vypadli skôr ako Andy Hric. To je asi rovnako zlé, ako prestať snívať neskôr ako Pavol Frešo. Čo ale nikto nikdy nebude môcť pochybniť, je fakt, že ste stali pri zrode toho najlepšieho, čo Slovensko v politickej satíre kedy malo. Rozhlasové apropo a neskôr Telecwalking či O3 Štart sa stali fenoménom satirickej zábavy u nás. Z dnešného pohľadu, a fakt sa na to pozrite z dnešného pohľadu, to bolo priam geniálne spojenie výnimočných ľudí, hej? Jaro Filip tam priniesol nadčasovú naliehavosť. Stano Radiš zase poeticko, za nevteravý intelektuálno. Rasťo Piško tam priniesol gejzír spontánne imitácie. Miro Noga hereckú presvedčivosť. A Štefan Skrúcaný? Zuzu Tlučkovú. Telecwalking vystrelil Skrúcaného medzi televízne megahviezdy. V tom čase, to si dovolím tvrdiť, bol na Slovensku populárnejší už len Ivan Krajíček. Všetko však zmenil jeden jediný okamih. Chvíľa, ktorú by Štefan Skrúcaný najradšej vymazal zo svojho života. Nevieme, možno za tým bola chvíľková nepozornosť, možno alkohol, ale faktom už navždy ostane, že Štefan začal moderovať spevačskú súčasť Za od starosti. Akože naozaj? Akože prečo? To je ako keby Štefan Hríb išiel moderovať reláciu Mama ožeň ma. Akože problém by mu to vyriešilo, ale hanba ostane, hej? Štefan to našťastie zjavne veľmi rýchlo pochopil, hej? A to, že urobil naozaj všetko, aby tento trapas prekryl inými témami, tomu musíme uznať, hej? Najprv obliekol do čierneho chodkyňu na Považi, potom vyzliekol seba do mobilu, hej? Čo, v cirkvi tomu vravia charita? Starosti mu to ale nezahodilo. A už keď vyzeralo, že ten strmý pád dole nezastaví ani farmár hľadá ženu, prišla životná úloha. A veta, ktorá je u mňa v top 5 filmových hlášoch hneď na druhom mieste po Hujereme telesku blesku. Kácero, a ste opäť vo svojej koži. A toto je asi najväčšia záhada celej jeho kariéry, lebo nechať urobiť na reklamu, na módu, na niečo, čo má prezentovať štýl a noblesu, nechať to urobiť človeka, ktorý ako jediný na Slovensku preslávil účesť britskej kráľovnej Alžbety II. Pošol, chcem vedieť meno toho reklamného mága. Ale žarty bokom, priateľa, ja musím povedať jednu vec, že Štefan Skrúcaný patrí medzi mená, na ktoré skôr či neskôr narazí každý, kto sa chce seriózne zaoberať slovenskou televíznou zábavou. Nebal sa nastaviť svoj ksicht za svoje názory v dobe, keď sa to nenosilo a keď tu vybuchovali autá a fabriky sa rozdeľovali jak cukríky v zakrestii. Ďakujem, že ste to robili. Ďakujem, že si stále tu, pretože ak niekto naozaj profík a vie robiť showbiznis, tak je to Píšta, lebo iní zomreli. Ďalší odišli, ako napríklad Jožo Pročko.
A jediný, kto to vydržal, si práve ty. A nám je to tak strašne ľúto. Dámy a páni, Štefan Skrucaný.